už keď sme boli s Veronikou, mojou drahou Nikičkou, ako ju ja zvyknem volávať, ešte malá dievčatka, tak sme chodívali do Žakovského kostola pozerať sa na všetky svadby, ktoré sa konali, len aby sme videli tú krásnu nevestu. A vždy sme si tak predstavovali, ako tam raz budeme my stať a akého úžasného muža budeme mať po svojom boku a takého aj muža ty dnes po svojom boku máš. V živote, tak Pánu Bohu, ďakujem za veľa vecí a jedno z tých vecí je to, že vás dvoj spojil. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Ja, Martin, beriem si teba, Veronika, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom. A že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Raz. Či dovolí svoju partu z holovku sňatý, alebo svoju krásnu holovku sňatý. Láska je najväčší sen v živote, ale nie je to lacný sen. Je pekný, ale nie je ľahký, ako všetky veľké veci v živote. Láska je vernosť, dar a zodpovednosť. A toto vám tak vyprosujem. Nie je vaše manželstvo stále tak požehnávané Pánom Bohom.